Čaute ľudia, dneska budeme ochutnávať takýto citrónový nápoj. Je to od značky Rio, takže môžeme začať. Tu máme pohár, do ktorého si to nalejem. Otvorím to. Je to také žltej farby. Nalejeme si trochu. Tak to stačí. Ochutnám to. Je to sladké, je tam cítiť citrón, je to také kyselkavo sladké. Veľmi mi to chutí, 10 z 10. A ešte si prečítame zloženie. Zloženie. Pramenitá voda, glukózový sirup, citrónová šťava, lysovená zastudená 8%, citrónová dužina 2,5%, fruktóza, citrónové pyraj 0,6%. Minimálna trvanlivosť, doviť, dátum na hornej strane obalu. Chránte pred priamym slnečným žiarením. Skladujte pri teplote 1 až 8 stupňov. Po otvorení skladujte v chladničke a spotrebujte do 2 dní. Dobre? Napíšte do komentárov, či ste také mali, alebo nie, alebo či vám také chutí. Dajte like aj odber, aby ste nezmeškali ďalšie videá. Zatiaľ čaute.